Gram. 10. september 2024, príďte rýchlo k spovedi, dieťa moje, ak niekedy padneš, ihneď choď na spoveď a na duchovné vedenie, ukáž svoju ranu, aby ťa mohli vyliečiť do hĺbky, aby ty odstránili všetky zárodky infekcie, hoci by ťa tu malo bolieť ako chirurgický zákrok. Vyhňa, 192, úprimnosť je nevyhnutná na tú, aby sme napredovali v zjednocovaní sa s Bohom. Ak ty na hrudi sedí, ropucha mlčania, odoženiu, ako vždy ty radím, aby si ako prvé povedal tú, o čom by si nechcel, aby sa vedelo, ako je nám dobre, keď sa tej ropuchy pri spovedi zbavíme. Vyhňa, 193, nech je pochválený Boh, vravel si mi po svätej spovedi, a myslel si, je tu, ako by som sa znovu narodil. Potom si pokojne pokračoval, Domine, quid mi vis facere, Pane, čo chceš, aby som urobil, a ty sám si vyslovil odpoveď, s tvojou milosťou, navzdory všetkému a všetkým, budem plniť tvoju najsvätejšiu vôľu, serviam, budem ti bezvýhradne slúžiť. Vyhňa, 238. Pokora vedie každú dušu neklesať na mysli z vlastných pochybení. Skutočná pokora nás vedie prosiť o odpustenie. Vyhňa, 189, keby som bol malomocný, matka by ma objala, bez akéhokoľvek strachu či odporu by mi boskávala rany. A Božia matka, keď spozorujeme svoje malomocenstvo, svoje vredy, vtedy volajme, matka, a ochrana našej matky je ako bosk na rany, ktorý nám prináša vyliečenie. Vyhňa, 190.